Aké sú základné rozdiely medzi 3D tlačiarňami značky Creality Ender a Bambulab A1 a A1 Mini a čo od nich ako bežný užívateľ môžeš čakať, alebo naopak čakať nemôžeš, ti poviem už o malú chvíľu. Všetko, čo ti teraz poviem, je pohľad z môjho bežného užívateľského hľadiska. Prvou vecou, ktorou začneme, je software. Keď som používal tlačiareň Ender, tak ako software som uprednostňoval Ultimaker Cura. Tento software je jeden z najlepších pre tieto tlačiarne, aspoň podľa môjho názoru. Software nie je komplikovaný. Zorientovať sa v ňom je jednoduché, rovnako tak ako nastaviť podmienky tlače a vytvoriť G-kód. Software je taktiež zadarmo a môžeš ho využívať pre viacero tlačiarní. No ak to porovnám so softverom od Bambulab, tak software od Bambulab ide viac do hĺbky. Jedna z výhod u Bambulab je to, že značka Bambulab má svoju vlastnú stránku s 3D modelmi, kde pokiaľ si nájdeš model, tak rovno ho otvoríš v softveri a už s nastavenými podmienkami. Samozrejme môžeš si to upraviť ty, ale človek, ktorý už vytvoril daný 3D model a nahral ho na tú stránku, tak nastavil aj podmienky tlače, pri ktorých daný model tlačil on sám. Samozrejme, dá sa to taktiež aj v Cure. Pokiaľ som chodil cez stránku Thingiverse, vybral som si model a následne som tam mal možnosť už ho otvoriť v Cure. Avšak jeden zásadný rozdiel je ten, že v Cure som si musel všetko nastaviť sám. Kvalita tlačiarne. Bambulab je na pohľad a zároveň aj na dotyk kvalitnejšia tlačiareň. Má použité lepšie materiály, kvalitnejšie a taktiež aj dizajn je za mňa krajší. Výhodou je taktiež, že pokiaľ si kúpite Bambulab A1 Mini, ktorá je cenovo rovnako na hranici ako začínajú tlačiarne od Creality pre nejakých tých začiatočníkov, tak už v Bambulabke máte aj dotykový farebný displej. Cez tento displej si rovnako ako aj pri Enderoch dokážete nastavovať tlačiareň, či už napríklad výmenu filamentu, alebo teplotu tlače, rýchlosť a ďalšie veci. Avšak je to pohodlnejšie a ľahšie sa v tom orientuje. Rovnako, pokiaľ viem, tak nie každý Ender má pri tlači na displeji ikonu, ako bude vyzerať finálny výrobok. Pri Bambulabke to všetko máte. Výhoda, čo je pri Bambulabke, je pri výmene filamentu si tlačiareň sama odstrihne starý filament, vy ho následne vyberiete, suniete nový a ona si ho sama navinie. Rovnako tak aj prečistí trysku od starého filamentu, aby tam nebola stará farba. Pri Creality Ender to musíte robiť všetko sami. Pokiaľ pozeráme na cenovo dostupnejšie tlačiarne, pohybujeme sa okolo tých 200 až nejakých tých 300-350 eur. Samozrejme, pokiaľ to musíte pri Enderkách robiť všetko manuálne, nie je to žiaden problém, ale pri Bambulabke to je pohodlnejšie. Kvalita tlače. Bambulabka v rovnakej cenovej kategórii, povedzme Bambulab A1 Mini, ktorá sa pohybuje od nejakých tých 200 do 250 eur a zoberieme si napríklad nejakú Creality Ender, ktorá sa pohybuje v tomto cenovom rozmedzi, tak Bambulabka má tú výhodu, že je rýchlejšia a zároveň vytlačí daný výrobok kvalitnejšie. Čiže za nižší čas tlače dostaneme vyššiu kvalitu. Tým, že dvíhame rýchlosť, tak pri Enderkách už je niekedy vidieť, že tá kvalita nie je to, čo by mala byť. Avšak pri Bambulabke som sa ešte nestretol s tým, že pokiaľ som dvihol vyššie tú rýchlosť, takže by mi nejako rapidne zhoršilo kvalitu. Rovnako výhoda pri Bambulabke je to, že pokiaľ nastane nejaký problém pri tlači, niečo sa stane, tak tlačiareň sa sama zastaví, vyhodí vám problém, nebude vám zbytočne míňať filament a rovnako tak nebude ďalej tlačiť. Čiže to znamená, že z hľadiska bezpečnosti je Bambulabka lepšia. Automatizácia. Každá Bambulabka sa nastavuje sama. Už pri zapnutí tlače máte možnosť, či sa má automaticky sama nakalibrovať a podobné veci. To samozrejme môžete vypnúť alebo si môžete nechať zapnuté. Sama sa automaticky nakalibruje, nastaví, po dlhšom čase si pýta sama mazanie. Čiže viete, kedy ju máte mazať a čo všetko máte robiť. Všetko vám tlačiareň povie. Pri tlači, keď sa napríklad nahrieva, kalibruje sa, všetko vám v programe píše, čo sa aktuálne deje. Po prípade na akej vrstve ste a podobne. Čo sa týka tých lacnejších Enderiek, tak tie treba napríklad nastavovať manuálne. Po prípade, ak už majú nejaké automatické nastavovanie, nie je to stále také dokonalé a také rýchle ako u Bambulabka. Pokiaľ
vytvoríme nejaké nevhodné podmienky pri tlači, napríklad softverové, niečo zle nastavíme, alebo je tam nejaký iný problém, tlačiareň nás na to upozorní, čo sa týka Bambu Lab. Upozorní nás, že môže vzniknúť nejaká chyba pri tlači, že tlač sa nemusí podariť, alebo ak sa podarí, tak bude tam nejaký problém a zároveň môžeme pokračovať v tlači, alebo môžeme chybu opraviť. Pri enderkách ja osobne som sa nestretol s tým, aby mi tlačiareň vyhodila nejakú chybu a upozornila ma na niečo, že môže vzniknúť problém. Jednoducho začala tlačiť a pokiaľ došla do toho problému, tak sa mi výrobok pokazil. Ak sa na to pozriem z hľadiska praxe, tak pri Bambu Labke za ten čas, čo ju mám, sa mi ešte nestalo, aby mi pokazila nejaký výrobok. Pri enderke, ak to spriemerujem, tak minimálne raz za deň mi vyšiel nejaký vadný kus, ktorý som potom, čo sa týka G-kódu, neupravoval, dal som ho znova tlačiť a následne mi to vytlačilo bez problémov. Čiže niekedy pri enderke som ani nevedel, kde bola chyba, len niečo sa stalo, na základe toho mi pokazilo výrobok. Pri Bambu Labke ma to stále upozorní. No a na záver, najväčšia výhoda pri Bambu Lab je to, že pokiaľ si pustím nejakú tlač, môžem kľudne odísť a cez mobilnú aplikáciu to na diaľku sledovať. Pri každej Bambu Lab tlačiarni už máte zabudovanú kameru, svetlo a cez túto kameru si viete pozerať aktuálny priebeh tlače. Rovnako tak si viete urobiť nejaký záznam tlače, to znamená, že vám vytvorí nejaké celkové video, ako tlač prebiehala. No a na diaľku si môžem cez tú mobilnú aplikáciu upravovať ako teplotu trysky, teplotu podložky, rýchlosť, no a ďalšie veci. Môžem to taktiež stopnúť, pustiť. Ak sa stane nejaký problém, príde mi notifikácia na telefón, ktorá ma upozorní, že sa vyskytol nejaký problém, tlačiareň je zastavená, následne môžem pustiť tlač ďalej, alebo to nechám vypnuté, až kým sa nevrátim. Čo sa týka tých lacnejších enderiek, tak tieto vo výbave nemajú, možno pri tých drahších, ale ku tým som sa už nedostal. Takže pokiaľ sa pohybujeme od nejakých 200 až 350 eur, ako som spomínal, je výhodnejšie zobrať Bambu Lab. Avšak, ak ste typ, ktorý sa chce o 3D tlačiarniach dozvedieť čo najviac a ide mu hlavne o tie tlačiarne, chce ich pochopiť a vedieť, ako čo funguje, tak samozrejme bude pre vás lepšia voľba Creality Ender. A to z toho dôvodu, že čím viac vecí sa vám na nej bude kaziť a čím viac problémov budete mať, tak tým viac vecí sa naučíte. Tým, že Bambu Labka si všetko rieši sama a je to automatické, tak ja veľmi neriešim tú tlač. Verím, že som ti nejako pomohol a pri ďalšom videu začneme tvoriť 3D modely. Ukážem ti nejaké základy a začneme to robiť v programe Creo.